Albany, New York, august 1996. Ortopéd Tony Sicoria telefonuje so svojou matkou, keď sa počasie zlovesne zhorší. To, čo sa o chvíľu udeje, sa stane jedným z najnepochopiteľnejších príbehov v histórii medicíny. Ingrid Wickelgrenová je vydavateľkou vedeckého časopisu Americká mienka. Práve sa chystal zložiť slúchadlo, keď sa zbehli mraky. Začul hlasné zahrmenie a uvidel záblesk. Blesk zasiahol doktora Sicoriu do tváre. Odhodil ho asi 4,5 metra dozadu a okamžite sa mu zastavilo srdce. Tony je klinicky mŕtvy, ale jeho myseľ je nažive. Videl mimo seba svoje vlastné telo. Pomyslel si, že je mŕtvy. Ale nebol kvôli tomu nešťastný. Naopak, pocítil mier. Počas mimotelového zážitku Tony sleduje, ako sa mu na pomoc ponáhľa okoloidúca. Jeho telo dopadlo tesne vedľa zdravotnej sestry, ktorá čakala pred telefónnou búdkou. Okamžite ho začala oživovať. Ako zázrakom privedie Tonyho k životu. Zásah bleskom môže byť smrteľný a tak je dôvod domnievať sa, že bez jej pomoci by bol umrel. Hoci bol Tony už niekoľko minút prakticky mŕtvy, teraz sa cíti dobre a odmieta ďalšiu pomoc. Odmietol ísť do nemocnice. Nie je mi celkom jasné, prečo. Možno si uvedomil, že človek po zasiahnutí bleskom buď umrie, alebo prežije. On bol naživé a možno sa mu jednoducho nechcelo ísť na pohotovosť, lebo už mal všetkého dosť. Ku podivu sa zdá, že Tony po zásahu bleskom nemá žiadne zdravotné problémy. Na istý čas sa jeho život vráti do normálu. Po návrate domov navštívil svojho kardiológa, ktorý mu potvrdil, že srdce je v poriadku. Krátko na to si však Tony začína uvedomovať zvláštnu vnútornú premenu. V doktorovi Sicoriovi sa prebudila neuveriteľná vášeň pre hudbu. Namiesto starého roku, ktorý mal vždy najradšej, náhle pocítil potrebu počúvať klasickú klavírnu hudbu. Tony kedysi hrával futbal a nikdy v živote nepočúval klasiku. Teraz jej má plnú hlavu. Utekal si do obchodu kúpiť CDčka vrátane jedného z nahrávkov Chopénových klavírnych skladieb. Púšťal si ho cestou do práce. Cestou z práce, stále a stále dookola. Počúvanie hudby Tonymu čoskoro nestačí. Cíti neodolateľnú túžbu hrať. Požičiava si klavír od priateľa. Kúpil si noty ku každej skladbe z CDčka a začal cvičiť. Cvičenie hry na klavíri sa čoskoro stáva obsesiou. Cvičil 4 až 6 hodín denne. Vstával ráno o 4:00 a pár hodín hral. Po návrate domov, keď uložil deti, hral zas. Cvičil sám. Mozog dospelého človeka si tieto náročné muzikantské zručnosti neosvojuje ľahko a on mal vtedy 42 rokov. Tonyho posadnutosť naberá ďalší smer. Hudbu už vie nielen zahrať, zisťuje, že ju dokáže aj skladať. Snívalo sa mu, že hrá nejakú skladbu. Keď sa prebudil, mal ju stále v hlave a zistil, že ju ešte nikto nikdy nehral. Bola to jeho vlastná hudba. Rozhodol sa, že ju zapíše a skomponuje hudobné dielo, ktoré sa mu zjavilo vo sne. Tony, ktorý nemal vôbec žiadne skúsenosti s hudbou, teraz skladá celé symfónie, takmer na počkanie. O niekoľko rokov po úraze dostáva príležitosť hrať pred publikom. V roku 2002 poprvýkrát predstavil doktor Sicoria svoju novozískanú záľubu v hre na klavír pred divákmi. Musel byť skutočne nervózny a zároveň nadšený. Hral s veľkým citom. Mal ohromný ohlas. Jeho výkon doteraz metie vedcov i hudobných kritikov.
Je neuveriteľne ťažké stať sa profesionálnym klaviristom. Je pozoruhodné, že ľudia si prídu vypočuť niekoho, kto by podľa všetkého mal byť len amatér. Odkiaľ sa vzal pozoruhodný talent Tonyho Sicoriu? Môže blesk z človeka urobiť hudobného génia? Phyllis Atwaterová skúma zážitky na prahu smrti už vyše 30 rokov. Domnieva sa, že Sicoriov hudobný talent sa spustil pri jeho stretnutí so smrťou. Zážitok blízky smrti je intenzívne uvedomenie si, pocit alebo skúsenosť s inými svetmi, ku ktorým dochádza na prahu smrti a ktoré potom človeka hlboko zmenia. Ako si môže byť pani Atwaterová taká istá? Z vlastnej skúsenosti. V roku 1977 som v priebehu 3 mesiacov 3-krát umrela. Smrť číslo 1 nastala 2. januára v dôsledku extrémneho krvácania a potratu. Smrť číslo 2 o 2 dni neskôr pre masívnu trombózu pravej stehennej žily s následným najťažším zápalom pľúc, o akom špecialisti počuli, nie to, aby ho zažili. Nie je celkom jasné, čo ma zabilo o 3 mesiace neskôr. Údajne to mohol byť infarkt. Dostala som sa do oblasti, ktorú my vedci nazývame sféra poznania, kedy sa odhalia všetky kúsky nášho života a všetky otázky sú zodpovedané. Musím povedať, že mi to zmenilo život. Atwaterová verí, že tieto zmeny nie sú len psychické. Zážitky blízko smrti sú veľmi silné. Sú také intenzívne, že určitým spôsobom človeka zmenia. Často sa zmení jeho osobnosť, spôsob reči. Dokonca dôjde k telesným zmenám. O tých veľa nepočuť. Častejšie sa hovorí o tom, že človek sa už viac nebojí smrti, že sa viac orientuje na službu iným, viac miluje, viac mu záleží na druhých. O telesných zmenách často nepočujeme, ale aj tie bývajú zásadné. U väčšiny ľudí sa zmenia biologické hodiny, dominancia mozgových hemisfér, zmení sa štruktúra a funkcia mozgu. Nastávajú zmeny v nervovom systéme, v tráviacom trakte a v citlivosti kože. Zmenil Tonyho Sicoriu na hudobného virtuóza zásah blesku? Otvára nám to dvere ku kreativite. Človek sa inšpiruje a chce tvoriť, niečo vytvoriť. Ako by vás náhle poboskali múzy. Zasiahnutie bleskom urobí z muža hudobného génia. Môže za jeho talent zážitok na prahu smrti? Špiritistka doktorka Susan Shamsky to tak nevidí. Niečo také ako talent, ktorý sa zjaví z čista jasna, neexistuje. Doktorka Shamsky verí, že Tonyho novonájdené schopnosti pochádzajú z jeho veľmi vzdialenej minulosti. Viete, keď veríte v reinkarnáciu, mnoho vecí zrazu dáva zmysel. Tony mal sen, v ktorom sa videl na javisku, ako hrá na klavíri vlastné hudobné skladby. To nebol sen, ale spomienka na predošlý život. Ako si Tony dokázal vybaviť spomienku na minulý život? Počas ďalších a ďalších životov nadobúdame veľa schopností. Myseľ uchováva všetky naše spomienky, nie len z tohto života, ale aj z predošlých. A my môžeme do tohto skladiska načrieť a využiť talent a nadanie, ktoré sme mali v minulom živote. Doktorka Shamsky je presvedčená, že zasiahnutie bleskom umožnilo Tonyho mozgu dostať sa nielen k spomienkam, ale aj schopnostiam z minulých životov. Tony bol v minulých životoch skladateľ a hudobník. Som si istá, že keď ho zasiahol blesk, rozžeravil časti jeho mozgu a prebudilo sa v ňom niečo, čo už kedysi mal. Začala sa prejavovať jeho prirodzená dannosť. Hudobné nadanie, komponovanie, hranie na klavíri, všetko, čo robil v minulom živote. Doktorka Shamsky tvrdí, že zásah bleskom posunul Tonyho bližšie k jeho skutočnému osudu.
Tony vraví, že je z neho iný človek. Ale ja si myslím, že teraz je sám sebou viac ako kedykoľvek predtým.